Dobrý deň prajem. Často dostávam otázku, že či sa dá pracovať aj v zime, ale teda aj hlavne keď je napadnutý sneh. Záleží to samozrejme od množstva snehu, ale keďže nám posledné dni počasie prialo a tá snehová nadielka, ktorá bola z veľkej časti pominula, ostalo asi tak 5 cm snehu, čo už sa dá považovať za priateľné a práce sa dajú vykonávať. A dneska nás tu čakajú takéto kríky, šípky, aj náletové dreviny. Sú tu aj hrubšie stromy, takže budem tu potrebovať aj chalanov, pilčíkov, ktorí mi s tým pomôžu. Budem vás priebežne informovať, ako postupujeme s prácami, ako sa nám darí. Dobrý deň prajem. Na záver druhého dňa krátka rekapitulácia. Tak ako máte možnosť vidieť, toto už je pekne vyčistené. Po pravej strane máme metrovicu, ktoré sa používa ako palivové drevo. Vlastne to je pozostatok hrubých stromov, ktoré sa už nedali strojovo spracovať. Vedľa plota krásne čisté. Toto nás čaká ešte zajtra podrviť. Tieto stromy vypíliť, metrovicu uložiť na kraj, konáre podrviť. Zajtra vám ukážem, ako to bude pekne všetko vyzerať. Dobrý deň prajem. Pozdravujem vás z Kamenca. Dneska máme tretí deň. A môžem vám povedať s radosťou, že práce máme ukončené. Všetko krásne čistúčko, vedľa plota vyčistené. Presne podľa predstav prianí zákazníka. Často dostávame otázku, že čo potom s týmto materiálom budeme robiť. Jedna možnosť je taká, že necháme to na mieste a príroda si s tým poradí. Druhá možnosť je taká, že dá sa to stiahnuť všetko, povedzme nejakým traktor bagrom a dá sa to vyviezť do zberného dvora, alebo sa to nechá iba niekde na kope zhniť. Takže takéto možnosti. A samozrejme, že dá sa to potom ešte využiť napríklad ako prvá vrstva do vyvýšených záhonov. Niekto to používa namiesto mulčovacej kôry, čiže dá sa to využiť viacerými možnosťami.